Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na zvárací set pre obalovanú elektródu značky Bester, pod ktorý sa podpisuje značka Lincoln. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Je vidieť, že hobby kategória zváračov zaujíma aj veľkých popredných výrobcov zváracích invertorov. Jedným z nich je aj Lincoln Electronic, ktorý pod svoje krídla stvoril značku Bester. Pre hobby kategóriu užívateľov, a ja tu do dnešnej recenzie mám malý kompaktný invertor pre obalovanú elektródu v cene do 250 € za setové balenie. Takže poďme na to, odbalíme ho. V setovom balení nájdeme zváračku Bester od Lincoln Electronics s modelovým označením 210ND určenú pre obalovanú elektródu a režim lifting. Je to v peknom kufríkovom prevedení s digitálnym ovládaním a funkciou Hot Start, Arc Force a Anti-Stick. Ďalej v setovom balení nájdeme bazické elektródy s priemerom 2,5 mm, hmotnosť 1,9 kg, väčší balíček rutilových elektród s priemerom 2,5 mm, takmer 5 kg. No a samozrejme pre ochranu zraku je tu samosmievacia zváracká kukla. Zváracká kukla je vyhotovená trošku z mäkších plastov, ktoré na druhú stranu ale môžu byť odolné so stupňom zatmavenia od DIN 9 až po DIN 13. Kazeta má špecifikáciu 3 jednotky a 1 dvojka, takže pre TIG nie je moc vhodná. Je tu samozrejme solárny panel, 2 senzory pre čo najrýchlejšie zatmavenie a pomerne štandardnej veľkosti priezor. Trojramenný hlavový kríž, ktorý je možné nastaviť na obvod rýchlo nastaviteľným systémom a taktiež posunúť hlavový kríž smerom dopredu. Kazeta má možnosti nastavenia pre brúsenie, zváranie, nastavenie senzitivity a oneskorenia. Je škoda, že možnosť nastavenia pre brúsenie nie je z vonkajšej strany. Taktiež sa mi páči veľmi rýchla výmena ochranného skríčka kazety, ktorú zvládnete veľmi rýchlo, beznástrojovým systémom a hlavne jednou rukou za pár sekúnd. Stupeň zatmavenia pred zapálením oblúku je DIN 4 s farebným skreslením do zelena. Je to pekne zabalené v pevnom kufríkovom prevedení. V balení nájdeme užívateľský manuál, popruh pre zavesenie zváračky cez ramená. Máme tu pevné, robustné kliešte, sú to samozrejme štandardy, niečo podobné ako KB200, ale podľa výrobcu do 300 A. Šteker je 3550, podľa hmotnosti sa zdá, že ide o medený vodič s prierezom 16 mm. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre uzemnenie, ktoré vyzerajú byť celkom pevné, sú samozrejme ale plechové, rovnako šteker 3550 a vodič sa podľa hmotnosti zdá, že je medený s prierezom 16 mm. No a v balení je samotná kompaktná zváračka. Dizajn a spracovanie zváračky Bester 210 od Lincolnu je na veľmi slušnej úrovni. Je určená pre sieť 230 V do maximum 200 A, či už pre režim lifting s dotykovým zapalovaním. Primárne je ale určená pre zváranie obalovanou elektródou, kde má funkcie Hot Start, Arc Force alebo Anti-Stick, ktoré sú prednastavené výrobcov. Je možné zvárať maximum do 200 A rutilovou, ale aj bazickou elektródou. Zhora na zváračke nájdeme jedno pevné madlo pre jednoduchší transport, taktiež
na prednom a zadnom kryte dva plastové prvky pre montáž popruhu pre zavesenie cez plece. Z bočnej strany nájdeme jeden veľký prieduch odvetrania a taktiež štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pri obalovanej elektróde zapaľovanie na prázdno až 70 V, čo by malo znamenať, že elektródy bude zapaľovať veľmi pekne. Taktiež štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza pracovný cyklus na 65 A pri nepretržitom používaní, čo je podľa môjho názoru celkom slušné, a pri maximum 200 A 10% pracovný cyklus. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, prieduch odvetrania a sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 3 metrov, s hrubou gumovou izoláciou a prierezom vodiča 3x2,5 mm. Zváračka na stole nemá bohviakú stabilitu, je vidieť malé kolísanie. Je to spôsobené hlavne tým, že výlisky, na ktorých zváračka stojí, sú iba plechové a zároveň sú priamo vo výške skrutiek montáže elektroniky. Určite odporúčam nalepiť nejaké gumové podložky, aby sa stabilita zlepšila a zváračka vám nepoškrabala skrutkami pracovný stôl. Hmotnosť zváračky aj so sieťovým káblom je 4,3 kg. Chladenie zváračky po zapnutí má hlučnosť niekde okolo 70 decibelov. Po vypnutí má chladenie dobeh niekde okolo 3 sekúnd a je vidieť, že displej po vypnutí ešte nejaký čas preblikuje. Zapojenie a ovládanie zváračky je veľmi jednoduché. Máme tu LED kontrolku zapnutia stroja, kontrolku prehriatia stroja a malý displej s nastavením amperov. Taktiež jeden prepínač pre metódu lifting s dotykovým zapaľovaním a obalovanú elektródu. Jeden potenciometer pre nastavenie amperov, kde prvých zhruba 8 mm je zóna hluchá a následne už potenciometer reaguje veľmi pekne. Po jednotkách dá sa nastaviť teda úplne presne, ale taktiež nastaviť rýchlo, kde maximum je až 200 A. Začínam zvárať metódou obalovanou elektródou od 50 A a elektródu použijem rutilovú, ale aj bazickú. Od priemeru 2 až po 4 mm a taktiež vyskúšam zvárať nehrdzavajúcu oceľ. Bazická elektróda EB121 na 55 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Bazická elektróda Bester o priemere 2,5 mm zapálila oblúk na 75 A veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru.
Bazická elektróda Super Optimal zápalila oblúk na 125 A veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako elektróda o priemere 4 mm zapálila oblúk na 180 A a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako elektróda o priemere 2,5 mm pre nehrdzavejúcu oceľ zapálila oblúk veľmi pekne na 95 A a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Na konci mi ale jemne prilepilo elektródu. Ďalej pokračujem opakovaným bodovaním s bazickou elektródou o priemere 2,5 mm na zhruba 75 A. Pri opakovanom zápalení elektródy o priemere
2,5 mm. Myslím, že tie výsledky sú výborné. Bolo tam občas prilepenie elektródy, ale nebolo to nič hrozné. Naozaj na elektródu výborné zapálenie oblúku. Ďalej pokračujem rutilovou elektródou o priemere 2,5 mm pri nastavení 75 A. Elektróda oblúk zapálila veľmi pekne na 75 A. Tu je ale potrebné zmeniť polaritu, že kliešte pre držanie obalenej elektródy musia byť v polarite mínus, teda opačne ako na bazickej. No a vyskúšame pri rovnakom nastavení aj opakované bodovanie. Zváranie s rutilovou elektródou ide v zváračke ešte omnoho lepšie. Oblúk zapaluje veľmi pekne a je stabilný po celej dĺžke zvaru. Taktiež môžete vidieť veľmi peknú kresbu zvaru na rutilovej elektróde, ktorá je vhodnejšia pre domáceho kutila, keďže pevnostne postačuje a oblúk zapaluje omnoho lepšie ako bazická elektróda. Opakované zapálenie oblúku na rutilovej elektróde nie je žiadny problém, preto bodovanie ide omnoho lepšie ako na bazickej a výsledky bodovania sú výborné. Ďalej na zvyšnej elektróde o priemere 4 mm vyskúšame zvárať na maximum 200 A. Tak a máme tu záver recenzie na combo set značky Bestern, pod ktorý sa podpisuje značka Lincoln a je tu cítiť kvalitné materiály, teda príslušenstvo kliešte pre držanie elektródy a uzemnenie s medeným káblom a veľmi kvalitnou izoláciou s priemerom 16 mm, taktiež sieťový kábel veľmi hrubý, robustný 2,5, v kufrikovom prevedení ako bonus, kukla, ktorá naozaj splnila to, čo som od nej očakával, a samotná zváračka, ktorá veľmi pekne zapaluje oblúk, či už pri bazickej alebo rutilovej elektróde v opakovanej frekvencii dokáže krásne zapalovať oblúk pri bodovaní. Takže za to určite palec hore a práve 70 V sa podpísalo po veľmi pekné zapalovanie a taktiež veľmi peknú kresbu zvaru. Taktiež som nastavil 200 A a na kliešťaku som nameral až 211, takže určite ďalší palec hore za parametre, aké výrobca uvádza. No ale jediné, čo by som tejto zváračke mohol vytknúť, je, že stabilita na pracovnom stole je slabšia. Tam ste mohli vidieť, že skrutky sa dotýkajú pracovného stola a že po vypnutí mašina displej jemne preblikuje zo pár sekúnd. No a to je to jediné, čo by som vytkol. Ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno,
daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!